Pri mikrofóne kapitán hostí Fred Stetson. Fred, tak ako ste videli druhú tretinu, so Fred, how did you see the second period? It went okay for us. I think that we're kind of running around a bit, but we'll be fine. We're good. Druhá tretina bola v našom podaní zatiaľ celkom dobrá, škoda tých dvoch kasovaných gólov, ale podali sme dobrý výkon. So what do you need to do in the third period when you score more goals, when you be succeed this game? I think we need to be way more confident with the puck and we need to just force ourselves to make plays here, play really hard and help our goalie out a little bit. Thank you very much. Yeah, no worries. Thank you. Pýtal som sa preto, že čo potrebujú zlepšiť, aby v tretej tretine boli úspešní, aby dali nejaké tie góly a zápas zdramatizovali. Hovoril, že musia viac korčovať, mať puk dlhšie na svojich hokejkách a vybojovať si nejaké tie šance, strely a veria, že tento zápas ešte dokážu zdramatizovať. Tak pán tréner, aký to bol zápas? Ну, запас для нас был барза трудный. Гратуляции дружине Банская Быстрица. Барза добрая дружина, шибкая дружина, играет твердо. Но мы очень слабо здесь сыграли в атаке, но не щелили в рамок. Але матч мне подобал же, был шибкий, твердый. То нам таких, мало у нас таких спотканий, то нам потребно. Ну. Напрек прегре, аке позитива си берете с тохто запасу? Ну, позитив всегда есть. Мы сделаем внески в нашу игру, коррективы. И я попросту забачу, как заводницы, некоторые же играли в этих спотканиях, как они чимают валку, как они хсом. Это для меня барза важно. Дякую, пекне, а счастную цесту домов. Дякую барза. Так, пан тренер, днешнее витязство 2-0, ако тяжко са родило? Тяжко, могли сте то видеть, а... Ten zápas bol dobrý, treba povedať, že naozaj takéto zápasy aj chceme, aj potrebujeme a chceme tých chalanov rozvíjať a my máme takéto zápasy radi. Zápasy 9-1 vám nič nedajú, i keď samozrejme sú aj také, ale rodilo sa to ťažko, ale myslím si, že sme opäť ukázali, že naozaj tá vyspelosť tých hráčov ide hore a je len začiatok, ale takéto zápasy budú play-off. Pán tréner, aby sme len nechválili, tak dnes 5 presilových hier, dokonca jedna 5 minútová, ale ani jeden gól. Tak iné zápasy nám to padlo práve, že a niekedy chalani zbytočne vymýšľajú, vravíme im to aj na videu, niekedy skrátka netreba nič vymýšľať, jedna prihrávka, dá to tam, samozrejme to rozhodnutie správne, kedy to urobiť, nestreliť to do nôh supera, toto nám dneska chýbalo, ale zase mám pocit, že sme robili zase správne veci na tých iných situáciách a preto sme neinkasovali. Zobrali to na seba tí lídri, práve kapitán Rišo Novodomec dnes 2 góly, rozhodol práve o tom víťazstve. Jasné, tak Riško je to správny líder aj na lade, aj šatne a to ukazuje a presne toto potrebujeme od neho, keď ten zápas je presne takýto, že o 1-2 góly, že on to možno rozhodne, ale v zásade nám je jedno, kto tie góly dáva, nech to funguje, pretože vieme, že tie tituly a všetky tie veci nevyhráva jednotlivec a vyhráva to celé mužstvo, takže ja som za to rád, ale samozrejme dneska celé mužstvo hralo veľmi dobre aj na čele s našim brankárom. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. A my sa vidíme pri ďalšom zápase 4. decembra proti Filozofom z Nitry. Zostaňte nám verní a ešte želáme vám pekný zvyšok tohto večera. Dovidenia.